Sevo, čo mám robiť? Ťahať! Však všetky otrnem! Najvtipnejšie momenty. Tomko je športový typ. Má, verím, broskvičku. Vašich obľúbených. Tu máte na sudcu pre vás, vaši bučkovci. Si som celý čas vedela. Hrdinou. Mariana vypadá taká, no, kaľavná. Len ten čolnok, aby mala taký zarastený. Na tom človek požije. Ja nemám slov, Roman. Ale... Kde sa takíto muži rodia? Kde? Naj. Dnes o 20.35 na Jojke.